Takže ahoj, toto je video ohľadom mashupu a súťaže, ktorú sa vám venovať. OK, môžeme ísť na to. OK, takže prejdeme najprv k mashupu. Mashup. Pravidlá sú jednoduché. Musíte mať pozadie, akékoľvek chcete, alebo napríklad tento dom, ako ja použijem na pozadie, alebo hoci čo. Môžete byť aj vonku. Napíšte mi do komentárov pesničku a editor s mobilom. No mobil nemusíte písať, nie je to dôležité. Budeme to, čo sa viac zapojí. Pesnička môže byť aj babská, aj chlapská, napríklad Clean Bandit Rather Be, alebo potom Bruno Mars. Nejakou tá pesnička. Dobre. OK, tak prejdeme k súťaži. Súťaž je za 17 odberov. Pre mňa je to neskutočné číslo, pretože to už točím mesiac, či 2 týždňa, či 3, to už neviem. Takže prvé miesto získava Fan Balíček, video na prianie, music video a povedanie napríklad vo videu, napríklad Muza Loposa, kúknite sa na kanál. Tak druhé miesto získava music video a vravenie o ňom vo videu, aby sa kúkol na jeho kanál a podporil ho v jeho tvorbe ako v jednotke. A tretie miesto získava minifilm. A k tomu prvému miestu ten fan balíček len možno. A ešte jedno info, kto chce, nech mi pošle fan balíček, nech napíše do komentáru. A dohodneme sa cez Hangouts, nech mi pošle fan balíček za 17 odberov a budem rada, nikto vôbec bude chcieť poslať fan balíček. Nech napíše, počkaj, do komentárov, ja chcem poslať fan balíček. A nech mi napíše cez Hangouts, volám sa tam buď Bebetom alebo Magical Loposa Official, ako som volám na YouTube, a mám takú istú profilku. Takže a ja vám tam napíšem adresu a kľudne mi to pošlite, OK? Tak ja sa s vami lúčim a čauky, mňauky, kakauky.